tak som si povedal, že... Samo, dal si sa na veľkú vec. Ako ti vôbec napadlo dať si transplantovať vlasy? Napadlo mi to kvôli tomu, že začali pomaličky rednúť, hlavne keď vychádzaš z bazéna alebo ja neviem, iba z kúpeľne a umývaš si vlasy a tak si do nich tak ideš a kedysi ja som mal takú hrivu, takú väčšiu, no a zrazu sa to začalo tak jemne redukovať, tak som si povedal, že teda začali sme sa pozerať, že čo najprv všetci hovorili, že Turecko, ale mne sa to vôbec nepáčilo a nechcelo, hoci čo by sa stalo a budeš letieť do Turecka, za mňa to bol nezmysel. Tak som sa obzeral tu na Slovensku, že či už tu niečo je a je tu teda skvelý doktor, ktorý má fantastické referencie a tak som išiel na konzultáciu, myslel som si, že no tak niekedy o rok, o 2 dohodneme sa, no a pán doktor rovno, že tak, kedy o mesiac. A už to bolo. Čiže nie je to také, že za všetkým hľadaj ženu? Nie, v tomto prípade nie. Myslím si, že takisto ako ženy sa skrášľujú a najviac nie kvôli druhým, ale kvôli tomu, aby oni sa cítili dobre. Tak aj ja chcem byť raz aj tatko, ktorý bude mať dobrú, že keď pôjdeš na to rodičko, dajme tomu, ja neviem, o 10 rokov a teraz ti povie, detko, ako sa... Tak som sa chcel tomu vyhnúť. A nie je to také, že aby sa baby stále za tebou obzerali, hej? Nie, tak je to taký všeobecný komfort. Tým, že ja som mal dlhé vlasy vždy, alebo teda vždy, no dlhší čas som nosil dlhé vlasy a som bol rád, že nevedel som si predstaviť takto byť úplne, že holohlavý. To som si nevedel predstaviť, takže verím tomu, že sa to celé podarí. Garanciu mám fakt, že doživotnú a už iba sa stará teda o tie, aby nepadali tie, čo sú, lebo však aj samozrejme tie padať môžu. Čiže riešite aj to, ako sa starať proste o vlasy? Áno, už teraz to budem vyslovene riešiť aj čo sa týka nejakých konkrétnych aj šampónov, aj napríklad, že možno obmedzím lak na vlasy, proste takéto rôzne veci, aj teda nejaké suplementy. Ako dlho zrelo v tebe toto odhodlanie? To je dobrá otázka. Neviem, možno rok, tak asi rok a pol, tak cca približne, keby som to mal datovať. Podporila ťa priateľka v tom? Tak určite by bolo dobre, keby ťa podporili ľudia v takýchto veciach a teda tí najbližší. Takže našťastie áno, našťastie je to OK, aj rodina, aj všetci. Boli to, keď ti to robia? Nie, našťastie je to v lokálke, takže síce som počul, že bola dokonca jedna osoba, ktorá si nechcela dať lokálku a dokonca to bola žena nejaká. Takže klobúk dole, lebo tak cíti to trošku, samozrejme je, tak sú to predsa len ihličky, ktoré ti tam pichajú a tá tvár, alebo respektíve tá hlava je predsa trošku citlivá, ale tak ja mám našťastie relatívne dobrý prach bolesti, takže vyskúšal som si to aj bez toho, ale tak 2200, koľko ja dostávam štepov, to by som asi bez lokálky nedal. Ako tak pozerám na teba, tak vlastne jednu stranu už vlastne máš hotovú a druhá ešte je na dorábku, hej? Áno, druhá teraz, ako odídete, tak sa ide dokončiť ešte, tuším, 600, alebo koľko ich tam zostalo. Čiže koľko hodín to trvá? Tak ja som bol 2 dní, približne je to nejakých, 7 hodín každý deň, ale s tým, že sú pauzy, môžeš ísť kľudne na vecko, ja som sa aj najedol, takže naozaj to nie je také, že teraz by ťa išlo rozpučiť a že ten doktor ti povie, nie, nesmieš, práve že je to super, že je to takto rozdelené, myslím si, že by to bolo aj dosť masaker asi robiť na kompletku celé. Aj preto som sa zvolil takto, že Bratislavu a fakt skvelý doktor Popovič. Nie je to úplne zadarmo, samozrejme, asi ťa porazí, keď uvidíš na hrebení vypadnuté vlasy. To neblázni, nestraš. To už budem pozerať hrebienok takto, že špeciálne si kúpim kefu a kedy si rýchlo sa učešieš, nie? Tak teraz si musím dať nejaké 2 týždne pozor. A aj som si to tak medzi koncertami snažil, aj keď v piatok rovno moderujem a spievam jeden. Teraz je streda, ak to môžem povedať, takže v podstate o 2 dní už idem moderovať a musím si dávať pozor, aby som sa nespotil. Nemôžem 2 týždne teraz športovať, čo mi tiež samozrejme je ľúto a musím sa vybať aj slnku, aby všetko v poriadku bolo a aj nejaké antibiotika si musíš dať pre istotu. Takže je tam samozrejme nejaká tá rekonvalescencia a nechcem teraz sa na to vykašľať a potom náhodou by bol nejaký prúser. A to už v piatok budeš tak vyzerať, že budeš môcť moderovať? Tak to ti pošlem fotku v piatok. Možno, že si urobím trošku srandu, že bol som s Indiánmi, tí ma trochu oskalpovali, tak
Ale prežil som. Aj si sa s niekým radil, kto to podstúpil predtým, než si sa do toho pustil? Áno, pýtal som sa viacerých ľudí, aj takí, čo boli kedysi, za teda dávnejších čias, čo ma trochu strašili, presne, že ako tie metódy boli. Aj som si teda pozeral strašne veľa toho na internete, však naozaj toho dosť, kto bol, kto nebol, aké sú to najhoršie tie, že čo jazvy porobili a proste tie nepodarky, tých je tam asi najviac. Ale potom som si pozeral hlavne prácu teda doktora a tam som videl, že aj koľko známych ľudí tu už bolo, že určite to stojí za to. Čiže radil si sa s tými známymi ľuďmi, ktorí tu konkrétne boli? Nepoviem, že som sa s nimi úplne radil, ale pozeral som sa celý ten proces, aj pozeral som nejaké podcasty, kde o tom hovorili, takže keď už vidíš potom, dajme tomu pol roku aj tú hrivu, ktorá im narastie, tak som videl, že to určite není nalepená nejaká ja neviem, parochňa. Sú ešte veci, ktoré by si chcel na sebe vylepšiť? Jasné. Napríklad? Napríklad ešte má tehličky na bruchu, ale nie operačne. Že budem viac potom ešte cvičiť a venovať sa svojmu telu takto. Ale čo sa týka estetických vecí, tak som so sebou v rámci tohto úplne tip-top spokojný. Asi spokojný aj s tým, ako ti funguje vzťah, predpokladám. Samozrejme som spokojný a neviem, čo ešte k tomu povedať. Som šťastný a teraz preto aj vychádza nová pesnička a celý som naozaj veľmi spokojný, keď si zoberiem, dajme tomu, tie ťažšie obdobia, čo som mal a keď som aj teda niečo tvoril, tak to bolo veľmi náročné. Keď som spel napríklad o najkrajšom dni a bol to možno najťažší deň, tak teraz bude Láska platonická, tak sa veľmi teším.